Hurá, hurá, škola volá. Začal sa september a s ním i nový školský rok. 2. septembra sa otvorili brány škôl, aby privítali nových i starších žiakov. Tí starší už vedia, čo ich v škole čaká a preto sa tešili na svojich kamarátov, spolužiakov i na nové poznatky, ktoré sa naučia. Avšak pre prváčikov to bol veľký deň, kedy im v očkách horela radosť a zvedavosť, ale tiež i strach z niečoho nového. Na školskom dvore pri základnej škole na Bernolákovej ulici ich privítala pani riaditeľka so svojimi zástupkyňami i primátor mesta s pani zástupkyňou. A milí naši prváci, dovolte, aby som vás všetkých privítala na slávnostnom otvorení nového školského roku 2021-2022. Určite mi dáte za pravdu, že v živote človeka sú chvíle, ktoré sa navždy vrijú do pamäti, a takým dňom je aj nástup prváčika do školy. Milí naši prváci, vitajte medzi nami, vitajte do našej veľkej školskej rodiny. Dúfam, že sa vám bude v našej škole páčiť, pretože nájdete si tu nových kamarátov, naučíte sa čítať, písať, počítať a veľa, veľa nových poznatkov. Dovolte aj mne, aby som vás pozdravil nielen a privítal nielen mene svojom, ale všetkých Holíčanov, ktorí sú naozaj radi, že sa takto otvoril školský rok 2021-2022. Už sme mali z toho aj obavy. Ja vám chcem zaželať, aby ten školský rok, váš prvý, bol o mnoho lepší a úspešnejší ako vašich predchodcov. To nebolo dobré. A želám si, aby spolu s vami rodičia ten váš prvý školský rok prežívali spoločne. Ono to je niekedy aj cez slzy, ale verte mi, to sú chvíle, ktoré sa naozaj neopakujú a v budúcnosti na to sa nielen s radosťou, ale aj s láskou spomína. Po krátkom programe, ktorý si pripravili staršie žiačky, si deti spolu s rodičmi prezreli svoje triedy a zoznámili sa s pani učiteľkami. Na základnej škole na Školskej ulici bol tiež pripravený program pre malých prváčikov. Tí budú rozdelení do troch tried a aby sa v prvých dňoch nestratili, mali farebné odznačiky, aby si ich pani učiteľky spoznali. Po privítaní pánom riaditeľom a predstaviteľmi mesta boli tiež prvákom predstavené ich pani učiteľky, ktoré ich budú počas celého školského roka sprevádzať pri vyučovaní a získavaní vedomostí. Milí naši prváčikovia, dovolte mi, aby som vás v mene svojom, ale v mene ostatných kolegov školy privítal na pôde základnej školy na Školskej ulici a poprial vám s prichádzajúcim školským rokom 2021-2022 všetko najlepšie. Múdri a úspešní ľudia tvrdia, že za úspechom stojí 5% talentu a 95% tvrdej svedomitej práci. A ja si želám, aby ste vy svojou prácou pod vedením pani učiteľiek tých 95% vlastne si budovali, tak keď budete odchádzať z našej školy, aby ste zvládli všetko, čo sa kladie na žiakov základnej školy. Nový školský rok začal i pre žiakov špeciálnej základnej školy. Tí sa dnes stretli so svojimi pani učiteľkami na školskom dvore a zajtra už zasadnú do lavíc pri riadnom vyučovaní. Pán primátor, predstavitelia mesta, vážení učitelia, rodičia a žiaci. Začína sa nový školský rok 2021-2022. Je to pre nás všetkých veľká udalosť. Pre vás, milí žiaci, je to možnosť naučiť sa veľa nového. Na vás, milí rodičia, čaká veľa úloh, úspechov, ktoré budete riešiť spolu so svojimi deťmi. A pre vás, milí učitelia, je to obrovská výzva odovzdať našim deťom tú najvyššiu hodnotu a to je vzdelanie. I keď bol minulý školský rok poznačený pandémiou a zatvorenými školami, veríme, že tento rok budú môcť žiaci chodiť do školy a byť nielen so svojimi kamarátmi, ale i pani učiteľkami a pánmi učiteľmi počas riadneho vyučovania a nielen virtuálne cez počítač.